Kristus. Aj my sme priniesli tie najkrajšie plody našich záhrad, aby sme nahradili tú Kainovú nedostojnú obetou našimi dôstojnými dármi a našou vďakou, našou láskou, našou oddanosťou. S Božou pomocou sme dopestovali všetko to, čo kladieme pred oltár. A prosíme Pána o požehnanie, lebo vieme, že by bolo márne naše namáhania bez Božieho požehnania. Pred niekoľkými rokmi bolo u nás zvykom prinášať veniec ubitý z klásov žita po ukončení žatvy a poďakovať sa Pánu Bohu za nový chlieb. Aj dnes, keď začíname krajať nový bochník chleba, značíme ho znakom kríža. Keď gazdina zamiesi cesto na koláče, poznačí ho znakom kríža. Je to poďakovanie Pánu Bohu, aj úcta k práce ľudských rúk. A keď nám deťom padla podkovka chleba na zem, stará mama nám povedala, lebo aj mama, zdvihni ho a poboskaj. Museli sme ten padnutý chleb poboskať a zjesť ho. Nebolo to nehygienické. Nebolo to. Čiže bola tam úcta ku Božiemu daru. Práce na poli v minulosti boli veľmi namáhavé. Po tie tváre sa dopestovalo žitko, aby bol dostatok chleba pre všetkých. Neboli stroje, kosačky, kombajiny. Všetko robili ruky koscov a žníc. Na pole chodili ešte pred východom slnka a niesli batoštek s poživinou na celý deň. Kosačik a krčiaštek na vodu. Vidíme to aj tu názorne v kostole. Obety prinášali v dvojitých hlinených nádobách. Volali ich párničky. Dnes prácu ľuďom uľahčujú stroje, ale aj tie s pomocou Božou vedie ľudská ruka. A preto pomoc Božiu vyprosujeme pre nás všetkých. Tento rok bol pre nedostatok dažďa obzvlášť ťažký pre rastliny na poli a v záhradách. Tým musíme byť Pánu Bohu ešte vďačnejší, že tu, čo vidíme uložené pred oltárom, sa nám podarilo dopestovať. Preto prosíme Pána Boha a všetci dúfame v Neho. Úrodu, ktorú v týchto dňoch zbierame z polí a záhrad. Ježišu, ďakujeme ti za všetkých ľudí na celom svete.
Prosíme, daj nám odvahu konať dobré skutky, aj keď iní budú nami pohrdať. Ježišu, sú medzi nami ľudia, ktorí neprinášajú dobré ovocie. Prosíme ťa, otvor ich srdcia, aby sa zmierili s tebou, aby neubližovali cirkvi a jej členom. Pane Ježišu, Ty chceš, aby ťa všetci poznali a milovali. Prosíme ťa za tých, ktorí ťa nepoznajú, odmietajú a ktorí žijú v hriechu. Vzbuď ich srdciach túžbu, aby prinášali dobré ovocie. Ďakujeme Ti za dar krstu, kedy sme sa stali Božími deťmi. V ten deň si nám dal poslanie, aby sme šli a rozprávali o Tebe. Prosíme ťa, daj nám milosť, aby sme vytvárali na tejto ceste za Tebou. Pane Ježišu, dnešný svet skrýva v sebe veľa nástrah. Predstavuje ich ako cestu k pravde a k šťastiu. Prosíme ťa, daj nám svojho ducha, aby sme vedeli rozlišovať, čo je v našom živote správne. Ježišu, skôr ako strom prinesie úrodu, musí prijímať živiny. Takisto je to aj s nami. Skôr ako budeme môcť o Tebe svedčiť, musíme ťa poznávať. Prosíme ťa, daj, aby sme často pristupovali k sviatosti zmierenia, prijímali Eucharistiu a čítali Božie slovo. Žehnaj nás, otváraj naše srdcia, mysle, aby ostatní videli dobré ovocie našich skutkov a vzťahov vo farnosti, v rodinách a všade tam, kam nás posielaš.